Lukáš Jasenka, Kemerská poloha. Petra Jasenková, Kemerská poloha. Thank you.
A práve čas strávený na Egypte mal zásadný vplyv na nás a naše správanie. Niektorí z nás sa takmer nezmenili, iných Egypte zmenilo takmer na nepoznanie. Sme už poradí 25. absolventi tejto školy a sme veľmi hrdí, že sa nimi môžeme nazývať. Prežili sme tu spoločne 5 rokov. Týchto 5 rokov našich životov bolo snáď tým najlepším, čo sme kedy prežili. 5 rokov plných učenia, smiechu, obav pred testami, lások, ale hlavne 5 rokov nezabudnutelných zážitkov v kolektíve ľudí, čokoľvek iné. Dal nám vás, ľudí, na ktorých sa môžeme kedykoľvek spoľahnúť, na ktorých sa môžeme vždy obrátiť. Stojíme tu pred vami plný smútku za všetky, čo sme spolu prežili. Odnášame si v srdciach plno krásnych zážitkov, plno neopakovateľných chvíľ, na ktoré teraz nastal čas, aby sme svoje dielo budovali niekde inde. A tak vám ešte raz z celého srdca ďakujeme, že ste tu pre nás boli. Dáva rast, zjavuje pravdu, búra ilúzie, rozmýšľali, ako zadovážiť, aby aspoň počas toho pol roka, kedy nesvieti to svetlo, mohli mať. Ale aj učiteľov a vašich známych a blízkych. Buďte Božími jasnými hviezdami a odrážajte jeho lásku, pravdu, pokoj do tohto sveta. Teraz by som poprosila za rodičov pána Koša, aby tiež prišiel povedať pár slov. Teraz všetkých. Všetci prežívame tieto chvíle plný dojatia. Ste mladí, máte pred sebou život. Využite to. Chopte sa šance, máte všetky predpoklady ňom uspieť.
sa chcem poďakovať za vedomosti a